Depresia. Kľúčovú úlohu v rozvoji depresí má mitochondriálna dysfunkcia. Ak sa cítiš malátne, depresívne, úzkostne, môže byť za to zodpovedná tvoja mitochondria. Nakoľko je to bunková elektráreň, ktorá podporuje optimalizáciu energiu mozgu. Teda nízka aktivita mitochondrie, znížená tvorba ATP. ATP je presne tá energia, ktorú tvoj mozog potrebuje. Ak jej máš málo, tak máš narušenie neurologickej komunikácie, zníženej syntézy neurotransmiterov a zvýši sa ti hladina zápalov. Našťastie môžeš podporiť svoje mitochondrie zmenou životného štýlu. Tu máš 4 body. Prvý bod. Pohyb, aerobné cvičenie a silový tréning ti pomôžu zvýšiť energetický metabolizmus buniek. Druhý bod. Strava a doplnky. Zameraj sa na omega-3, koenzym Q10 a kreatín. Tretí bod, spánkové návyky. Snaž sa ísť spať v rovnaký čas a rovnaký čas aj vstávaj. Štvrtý bod. Slnko. Vystav sa denne slnečným žiareniam aspoň na podobu 10 až 15 minút. Ak spravíš tieto úpravy, tvoje mitochondrie sa ti potešia a samozrejme aj tvoja nálada sa zlepší. Čau.